Takže moje meno je Slavo Sabol a som turista, ako už asi viete. A nie tak hociaký, ale som aj SMPčkar. Sice taký etapový, ale budem sa vám snažiť vysvetliť, že čo to znamená. Takže moja cesta SMP začína v roku 2018, kedy som býval v Trenčíne a po robote som bol taký, že som nevedel, čo so životom. Tak som začal chodiť takže po okolí a som objavil červenú značku. A bol som taký, že čo tá červená značka vlastne je? Začal som si googliť a zistil som, že existuje nejaká cesta hrdinov SMP, ktorá vyzerá nejako cca takto, má skoro 800 kilometrov a je iba súčasťou ešte dlhšej trasy. No a o rok na to, v roku 2019, som si teda povedal s mojím kamošom Kubom Lenártom, že čo keby sme to teda vyskúšali. A začali sme takto, že zľahka, dvojdňovou etapou a začali sme na Dukli, že reku dojdeme aspoň do toho Bardejova. Teraz sa smejete, ale so stupom času vidím akože veľmi dobre, že sme začali dvojdňovou etapou, lebo tá horúčava prvý deň a dážď druhý deň, absolútne nepripravené naše tela, veľké a ťažké batohy. Poviem vám, že nebolo to úplne medlízať tie prvé 2 dni. A samozrejme ešte v noci nám nedal spať plch, ktorý, viete, čo to je? Je to jak veverička, len celkom iné. No a tak na druhý deň aspoň, že si dáš také žeraňočky, ale nedáš si, lebo plch si už ich dal predtým. No, to nás samozrejme neodradilo a boli sme takí, že však sa nám zahojili aj tie otlaky a už sme na to zle zabudli a už pamätáme iba to dobre. Tak sme si povedali, že teda z toho Bardejova v zime si dáme také, že ešte 2 krátke dni a dojdeme až do Terne. Takže prešli sme zimným Čergovom až do Terne a to sme si povedali, že na ten rok 2019, náš prvý turistický je, že tak až. A dali sme si celkom smelý cieľ na rok 2020, že z Terne dojdeme do Košic. Čož akože nie je až tak ďaleko, ale sme boli takí, že radšej zľahka. No a prišiel rok 2020, čo bol rok covidový. A my sme mali celkom dosť času, no a začali sme teda v tej Terni, prešli sme Šarišom, Prešovom a postupne aj Kisákom Brezie, ktorý viete, je to také taborište a mali sme ho vlastne úplne súkromné, tým, že bol COVID, tak sme tam boli iba my. No a tak sme postupne došli až do tých Košíc, no a sme boli takí, že však máme cieľ cesty, lenže ako si roboty je pomenej v tom roku 2020, takže strelíme si ešte jednu. Tak, čo by sme si nedali? Tak z Košíc sme sa rozhodli, že teraz dojdeme až ku Slovenskému raju, cez Volovské vrchy. No a na jeseň toho roku sme to aj reálne odpalili. No, boli sme kondične pripravení presne tak, jak furt, čiže nijak. Takže naše občasné putovanie bolo striedané s takými chvíľami, že chvíľu počkaj, ja si tu popláčem a potom pôjdeme ďalej. Tak to reálne bolo, hej. No, ale teda dali sme si tie Volovské vrchy, a zažili sme mega mrazivú noc na kloptaní, ale to nás vôbec nijak neodradilo a došli sme až do toho Slovenského raja. No a to sme si povedali, že na ten rok 2020 máme dosť. Dali sme si viacej, než sme plánovali, došli sme viacej, než sme chceli, tak reku OK. No, potom prichádza rok 2021, čo je opäť rok covidový a nás čaká opäť turistika a teraz, podržte, prejdeme ďalej. Slovenský raj, Telgard, Kráľová hoľa a pojeme Hrebeňovku Nízkych Tatier a skončíme až na Dornovaloch. Celkom smelý plán na to, aký sme boli turisti a stále sme vlastne. No ale táto časť SMPčky je podľa mňa že úplne najkrajšia. Jednak, že idete Hrebeňovku Nízkych Tatier, máte úplne parádne výhľady. Keď vám takže vyjde dobre počasie, tak je to úplne že paráda. Máte skvelé výhľady, skvelé scenérie a spoznávate skvelých ľudí, lebo ich je tam celkom kopec, môžete pokecať, na chatách sa dá skvelo nájsť. Takže táto časť SMPčky je taká, že by som si ju kľudne zopakoval, ako jednu z mála vlastne. No, každopádne na konci tejto etapy nás čakali Donovaly a ako sme vedeli, že sme na Donovaloch, no plne jednoducho, lebo však vidíš Audi v akvárku a to vždycky znamená, že si na Donovaloch. No, posunieme sa o rok ďalej, rok 2022 a my opäť začíname tam, kde sme skončili, čiže pri Audi v akvárku na Donovaloch a teraz budeme chcieť dojsť až do Trenčína, čo vlastne bude naša zatiaľ najdlhšia etapa. No, z Donoval nás nečaká opäť nič príjemné, iba mega kopce a mega horúčava prvé 3 dni, ktorá nám dáva akože slušné kopačky na prsa, tak to poviem, lebo nie je to sranda. No, ideme ďalej, užívame si to ako viac menej.
ale už sa vôbec nemusíme toho bať, lebo horúčavo vystrádala lejak a vlastne posledné 2 dni ideme v takom intenzívnom lejaku, že sme úplne rezignovali na nejaké nepremoky, prípadne prší plášte a už len tak vlastne kráčame mokrí. A takto vlastne dochádzame až do Trenčína. No a v Trenčíne to hodnotíme opäť kladne, lebo ako inak. Vlastne sme začali vlastne všetko možné. Spali sme na cintoríne, spali sme v stredovekej zvonici a spali sme aj v altánku, síce mokrí, ale spali sme. Takže opäť rok 2020 zakončíme, takže sme spokojní. No a prichádza ďalší rok, rok 2023, čo už nie je rok covidový, ani zďaleka, ale je rok súčasný. No a my si povieme, že tento rok dojdeme teda až na ten Devín. Z Trenčína nás čaká české pohraničie, ktoré je opäť parádne. Vidíte tam skvelé výhľady a na českých chatách si užijete aj smážak, aj s českým pivom, čo už nikdy nie je na zahodenie. A čím viacej sa blížite k Devínu, tým viacej stretávate tých pravých SMPčkárov. A tých pravých, myslím tých, čo idú akože celú trasu naraz. A je ich celkom ľahké spoznať. Jednak tým, že sa takže rozpadávajú. A nemyslím to tak, že obrázne, skôr tak, že doslova sa rozpadávajú aj telesne, aj emočne, aj takže výbavou. No, ale vždycky je ako fajn sa s nimi pokecať a prehodiť pár slov. A na konci prichádzame teda reálne do Bratislavy a na náš vytúžený Devín, kde opäť prší. Ale to nás vôbec neodrádza a vôbec už vlastne nedemotivuje, lebo sme takí, že vnútri prežívame to, že vlastne 5 rokov nášho života sa končí, teda jedna etapa sa končí a my sme mega spokojní a mega šťastní, že sme mohli zažiť takéto dobrodružstvo. A nakoniec iba dodám, že ak len trošku uvažujete nad nejakou takou, že turistikou, ale bojíte sa, lebo nemáte kondíciu, nemáte výbavu, tak vám vravím, že to vôbec nevadí, lebo čo môže sa pokaziť, sa určite pokazí, ale na konci budete aj tak, že mega spokojní za to, čo ste mohli zažiť. Ďakujem.